Dobrý deň, hlásime sa zo Zvolena. Sú veľkonočné sviatky. Chceli sme vám ich trošku priblížiť. Je 16. apríla 2025. Trošku sme chceli túto atmosféru, ktorú máme tu. Nechcem tam proti slnku, ale idem vám ukázať trošičku výrobky, ktoré sú tu ktorí naši šikovní ľudia vedia urobiť. Tu sú košíky a tuto vidíme aj nášho Lacka. Zobral mi kabelku, aby som mohla mať obidve ruky voľné. Dobrý deň prajem. Dobrý deň. Prosím vás pekne, vy ste si tento korbač vybrali? No tak vybral som si niečo, aby som mal niečo na tieto ženy tu. Hej. A uvidíte teraz, či až pondelok. Dobre. Dobre. Vidíš, tu máme známych. Ahojte. Zdravím ťa. Ahoj. A takto to vyzerá doma. S bičom a nahania. Áno. Keď máš dobrý bič, nebereš ohľad na nič. Nie. Dobrý bič, nerieši. Akurát sme išli, že trošičku spravíme zo pár záberov na našu stránku. A nechcela som ísť na tú stranu, pretože je slnko. A ty zavadziame, tak Nie, teba berem, takže ja nepotrebujem. Ja som nefotogenický typ. budeš možno prekvapený. Chcem ti len povedať, neozývate sa, čo je s vami, kde chodíte. Zavoláme ti, hej? Ja som chorá už 2 týždne. Ale no, a čo? Nechcem ani ísť blízko teba. Dutiny. Zavoláme sa. Dobre. Ahojte, pekný deň. Čau. No ideme ďalej. Toto je niečo pre týchto malých bobákov. Kúmi kačičku. Ale veľkú, lebo malú. Ale no tak už ja sa uskromním. Aj Dobre, malá. tak malú kačičku ti kúpim. No dobre. Ideme ďalej. Tu vidíme perničky a kopec ľudí. Je teraz momentálne koľko hodín, Lacko? Momentálne je 4:12, takže ešte ľudia sú niektorí v práci. Tuto máme výrobky. Dobrý deň. Viete na tom hrať? A zahráte mi? No tak mi zahrajte. Natočím si vás. Ďakujeme pekne. Vieš, čo máš pár krízy, máš dneska ráno ju jíhajú na ja ti idem urobiť.